Jemnú ruku do osudia. Lístok číslo s podobným nesmyselným poradím je 046-3434. Je to iba o jednu číslicu viac ako ten predchádzajúci. A pani sa vracia, pretože si zakúpila asi 20... Žani, to je podvod! Nie je to podvod. Je to realita. Pani, vyhrávate magnetku. Ďakujeme pekne. Ostaňte tu, pretože opäť vaša jemná ruka z tohto osúdia vyťahne lístok číslo 0046-3335. Ja verím, že to tak bude. Počkajte! Skomplikujem vám situáciu a zamiešam tieto lístky, ktoré sú zlepené sopňom. Nesmejte sa. Situácia je skomplikovaná. Mala som dve, takže... Aby sa neopakovala situácia, ponorte ľavú ruku. A ľavú... Áno. Je to neuveriteľné. Ale pani vytiahla lístok. Nech sa páči, prosím, dúfam, že vás tu už neuvidíme. Ale v dobrom. Aj keď ste mi boli veľmi sympatická. 046 3411. Opäť je to matka. To nie je možné, ale to nie je moja rodina. Ja s nimi nemám nič spoločné. Ako sa voláš, mladý pán? Ako sa voláš? Martin, ja som Zdeno. Ahoj. Martin, s kým si tu? Drž hubu. S kým si tu, Martin? S kým? So Zdenom. Dobre, tak Martin, vyhrávaš... Toto si zoberieme. Vyhrávaš magnetku. Máš kovové čelo? Má kovové čelo. Martin, počkaj, neodchádzaj. Martin, neznámy Martin, nepoznám ťa, v živote som ťa nevidel. Počkaj, musím to zamiešať. Martin, dokážeš vyloviť lístoček nohou, alebo budeš na to potrebovať ruku? Čo sa tváriš, ako keby si spadol z duba? Dobre, vylov. Nepozeraj sa tam. Vylov lístoček. Martin vylovil lístoček s číslicou opäť 046 3435. Nemáme! To nie je možné! Dúfam, že opäť nepríde. Nie, prišla mladá slečna. Počkajte, overíme lístoček. 046... Mladá slečna, ako sa voláte? Vanessa. Kto vám dal toto meno? Mamina je medzi nami? Prečo vám dala takéto meno? Prečo sa nevoláte Katarína alebo Zuzana? Nevie, Vanessa nevie a preto odchádza s náhrdelníkom. Potlesk pre Vanessu. Počkaj, Vanessa. Čo to je? Odpadlo mi niečo. Vanessa, to nie je len náhrdelník, ale aj rukolielník. Chod si to nasadiť a odíď zo sebe dražia. Počkaj, Vanessa, neodchádzaj ešte. Potrebujeme ťa. Vanessa, vylosuj pri tomto tučnom chudomujovi. Počkaj, nepozeraj sa tam. Vylov lístoček. Tento ti bol sympatický. Vanessa, bol sympatický lístok s číslom 046 3423. Teším sa na svoj honorár, ktorý dostanem za túto tombolu. Yes! A yes! Je to matka s čiernymi vlasmi, je to manželka Apača, Indiána, ktorý... Čo, vy ste vyhrali? Fajčíte? Tak tu máte popolník, zaspávajte s ním, priviažte si ho na ruku. Ako sa voláte? Alica. Ešte raz? Alica prišla z krajiny zázrakov, s popolníkom odchádza. Alica, prosím vás, vylosujte nám pri tomto krásnom mužovi s hodinkami. Je červený ako rak. Vylosujte lístok. Nepozerajte sa tam, Alica. Alica vylosovala lístok. Lístok sa volá 046 3424. To máte vy. Alica, vy ste opäť výherkyňa. Vy získavate druhý popolník, Alica. Budete fajčiť s jednou aj druhou rukou. Potom vyhrávate tretí popolník, budete fajčiť nohou. Áno, je to tak.
Ali overuje lístok. Alica vyhráva sošku. Nejakú debilnú. Na čo ju použijete? Čo si do nej obcháte? Sviečku. Smrdíte od cigariet, ale mne to nevadí. Kedysi som fajčil aj ja a chutilo mi to. Alica, vylosujte ďalšie. Nie som trápny. Nie som. Vraj nie som. Alica, vylosujte, vylosujte nového výhorcu. Koľko lístkov ešte debilných bude musieť prečítať? Ústrižok číslo 046. Viete, niektorých ľudí to nebaví. Tento pán si obhryza nechty. Nový pán, ako sa voláte? Palino. Palino. Prečo ste v sebe draží? Pre istotu. Nie, to vám poradil tu na váš otec, alebo váš strýko, brat. Prišli ste si zaloviť ryby? Nie, z dlhej chvíle. Z dlhej chvíle. Hrá nám romantická pesnička. Palino, prečítajte túto číslicu. 046-3408. To nemusíš čítať, to je predvoľba Prievidze. 046-3408. Poďte, prichádzajte sem. Poďte si ju zobrať. Cena. To je predvoľba Prievidze, to nemusíš. Predvoľba Prievidze. Čo je predvoľba Prievidze? 046. To nemusím, ale ja za to nemôžem. Vy ste prišli. Prečo ste taká laknutá, jak hovado? Vyhrali ste. Vyhrali ste kufrík s touto vázou. Strčte si tam, čo chcete. A vylosujte nám ďalšiu cenu. Nepozerajte sa tam, lebo vám vypichnem oči. Nepozerajte sa tam. Už máme lístok do víne. Ďakujeme pekne. 046 je predvoľba Prievidze, tu už nemusím čítať. 34-31. Takže z našej rodiny to, teda vlastne, takže z tejto ľavej strany to nikto nevyhráva. Je to neuveriteľné. Je tu taký človek, prichádza slečna, ktorá chcela byť Miss Slovenskej republiky, ale skončila v sebedraží na rybníku. Ako to vieš? Lebo ju poznám. Samozrejme, dostávate krabičku s kockami. Vy ako miska si... Hrajete si Nie! Je to nejaké... Sú tam jablčka, hruštičky a podobné sprostosti. Zoberte si to dole. Žonglujte s tým, naučte sa žonglovať a možno, že uspejete skôr ako miska. Ja som sa vás nechcel dotknúť. Nech sa páči, počkajte, ja vám to ešte premiešam. Dúfam, že aj obloženú misku? Dúfam, že nevyurážam nejakú krásnu ženu. Poďte, miešajte a vyberajte. Tá pieseň hrá za nami. Je to neuveriteľné. Keby som tu nemal svoju ženu, tak si s vami zatancujem. Je tam predvoľba Prievidze a 3404. To nie je možné, že táto rodina Makíšová nič nevyhráva, ale prediera sa pani v tričku. Opäť je tu. Vy ste vyhrali vázičku. Vy už máte všetko. Poďte domov. Vy už nepotrebujete nič. Vám stačí váza. Ale nie. Predsa len naše zastupiteľstvo s našou tombolou sa rozhodlo, že vám venuje túto udicu. Lovte na ňu ryby, mužov. Muža už máte? Mám. Počkajte ešte chvíľu, tu zostaňte. Ja vás tou udicou vyprieskam po zadku. A to bol taký naozaj iba taký trápny chór. Ale však sme na Slovensku, tak musím tak aj zapojiť také trápne chóry. Ďakujem. Dobre, ďakujem, prepáčte, to sa neujalo. Takže, predvoľba Prievidze 34-30-0. Teda respektíve 3-4-3-0. Kto má túto číslicu? To nie je možné. Ľavá strana, čo je s vama? A opäť prichádza naša neúspešná mis. Ale to nevadí, veď keď budete mať 40, tak to môžete skúsiť znovu. Čelovka. Čelovka. Dajte si ju na čelo, aby vás bolo vidno na tom Slovensku a možno, že... Ďuri, ale to z Jakabon, ty vieš čelovku dobre. To viem. Čelovka, ukážte to sem. No, takže vyspovedám našu neúspešnú mis Slovenskej republiky. Ako sa voláte? Denisa. Denisa, čo ste mali pripravené na castingové kolo do mis Slovenskej republiky? Ani trošku. Mohli by ste nám zatancovať aspoň. Počkaj, Pavlinka, pusti ma. Prosím vás, urobte tanečný parket pre neúspešnú mis Slovenskej republiky 2000. Koľko? 2000? 2013. 2013.
Nech sa páči, tancovať bude Denisa, neúspešná kandidátka z 2013. Denisa, dajte aspoň... Keby ste ma, mňa potrebovali ako partnera, som k dispozícii. Voľne pohodený. Tu sa iba prechádza. Denisa, Denisa 2013. Denisa, keby som bol ja v porote, tak, tak by som vám daroval čelovku. Denisa, ste fantastická. Vylosujte nám ešte, prosím vás. Počkajte, nestrkajte tam ruku skôr, ako to robíš. Denisa, vylosujte nám ďalší výherný lístok. Atmosféra schladla. Denisina ruka. Prievidzka, to už sa nebudem opakovať. 34-32. 34-32. To nie je možné. Nie je možné. Denisa. Denisa, zatancujte druhú časť. Zatancujte druhú časť. No už nie. Denisa, nevadí. Máte priateľa? Kde je? Točí. Priateľ sa ako volá? Martin, ako zvláda vašu slávu? Ako zvláda Martin vašu slávu? Veľmi ťažko. Tešíme sa, že sú takíto muži na Slovensku, ktorí prajú svojim ženám. Nech to tak je navždy. Denisa, získavate šatku. Čo si obviažete touto šatkou čiernou? Obviažete Martinovú hlavu? To je jedno, zoberte si tú šatku. A vylosujte ďalšieho, koľko ešte máme lístkov. Mne už končí honorár. Od tejto chvíle nadsluhujem. Denisa, ponorte tú svoju krásnu ruku vypestovanú a vylosujte lístok. Ak som tento lístok nekúpil, tak mám pocit, že je to skorumpované. Prievidzka predvoľba 34-16. Nie je to skorumpované! Čo vyhrávame? Čo vyhráva naša rodina? Poďte si to prebrať. Kto si? Ako sa voláš? Martin! Čo? Martin, nepoznám ťa. Máš tu rodičov? Áno! Prečo si mi nabúral do zubom do mikrofónu? Lebo ja ich chcela. Dobre. Martin, vyhrávaš ledkové svetlo. Je to neuveriteľné. Budeš si to môcť postaviť niekde v záhrade a na rybách a slnko ti nabije ledkové svetlo. Martin, vylosuj novú cenu. To je teda pekne debilná cena. Čo sa vyhrujú? Na čo mne je ledkové svetlo? Môžem sa rád vysrať na cenu ledkové svetlo. Martin, vylosuj. Martin, voláš sa Martin, áno? Áno, všetko dobre. Prosím, čo sa... Jakubko losuje. Ale veď, ja ho nepoznám. Ako sa voláš? Jakubko Makíš. Jakub, to je trápna situácia, lebo ja ho naozaj nepoznám. Nemyslíte si, že ja teraz... Ježiš, už sú aj zvony tu zvonia. To znamená, že čo mám urobiť? Teraz to prečítaj. Toto mám prečítať. Prievidzka predvoľba 34-01. Ježiši Kriste, to nie je možné. Konečne, Boha vášho. Áno, to je neuveriteľné. Jakubko má lístok. Jakubko, vyhráva šatku? Vyhráva šatku. Pirátska šatka. Pirátska šatka. Jakubko, opiaš si ju okolo hrdla. To je na hlavu. Alebo na hlavu. Ideme ďalej.
kdekoľvek. Koľko ešte cien máme? Jakubko, poď vylosovať. Kto mi naleje víno? Prosím vás, nalejte mi víno a podajte mi, lebo už sa mi... Ja už nemám kolofóniu. Jakub, lebo už ľudia sa ošívajú, už ich to nebaví. 046 je predvoľba do Prievidze a výherný lístok je 3429. Energy drink ma nezaujíma, ja potrebujem toto. 3429. 3429. Denisa je tu potrebníkrát. Áno, Denisa, tak ste tu znovu. Je to energy drink. Vypite si ho na vaše zdravie. Nech vám padne na užitok. Čo to máte na krku? Čo to je za prívesok? Je to Swarovski? Je to Guess. Môžem povedať, že Guess je aj moja obľúbená značka. Guess je veľmi príjemná americká značka. Dúfam, že medzi nami sa nenachádzajú rusofily, lebo odchádzam od mikrofónu. Ale to je jedno. Nie, túto tému to nezačínajme. Že, Palko? Vylosujte Denisa. Ďalší lístok. Denisa, prečítajte svojim jemným hlasom lístok, lebo už ma nebaví čítať. Koncové číslo 20. Konečne Denisa pochopila, že ja mám čítať vlastne iba koncové číslo. Denisa, vy ste mi ukázali, prečo čítam vždy pred voľbu a to druhé 34. Evička. Ako sa voláš? Vôbec Evička nie. Troš hubu. Vyhrávaš nápoj, Evička. Máš rada svojich rodičov? Nie. Evička, tak to sa ďaleko nedostaneš. Tvoji rodičia ťa určite milujú. Prečo ich nemáš rada? Veď tvoji rodičia ti dávajú lásku a peniaze. Prečo ich nemáš rada? Pýtam sa to posledný krát, Evička. Lebo potom ťa zhodí do rybníka. Lebo ich milujem. Tá. Takže posledná cena. Losuje ano, posledná. Pan Parada. Eva. Čo si tu ty? Choď preč. Eva. Nie, ty si Eva. Eva je krajšia ako Evička. Eva losuje poslednú cenu. Počkaj, Eva. Musíme to trošku zabiješ. Navíjak. Vyťahuj, Eva. Tak ho vytiahne. A Eva vytiahla posledný lístok. Koncová číslica. Ďakujem. Rádovo 20. Rádovo 20. 7. A posledná číslica, ktorá vyhráva tento trápny navíjak, je 8. 28. Takže 046 34 28 vyhráva navíjak. Čo iné v tomto kraji... To nie je možné. Denisa, opustite svojho partnera. O tom by som polemizoval. A na tento navíjak si chyťte nového, krajšieho muža, s ktorým budete tak krásne tancovať ako tu. Denisa, gratulujem. A týmto sa lúčim s vami, lebo už ma to prestalo baviť, ale boli ste výborní diváci. Čaute. Ďakujem veľmi pekne za neuveriteľné uvedenie dospeláckej tomboly. Takže a takto pokračujeme ďalej. Ešte raz ďakujem veľmi pekne pánovi moderátorovi Zdenovi. Takže ďakujeme ešte raz. Pokračujeme ďalej. Takže odovzdám slovo zase našemu DJ-ovi, najlepšiemu na svete, našemu... Nie mrkvička, kotvička.